Na turniru učestvujú 13 ekipy zo Ruského Kerestura, Kocura i Kuli, ktorí podzeljeni do dvoch grupoch. Ekipu tvoria 4 baviače, poneže še bavi 3 na 3, a zmahanja še bavia po sistemi každe s každim. Potom šlijedi štvrcina finala, polufinalne i finalne zmahanja. Planovane, že turnir bude trvať skolo 6 dní i každý večer publika hodna patric po 4 zmahanja. Inicijator i organizator toho turniru Boris Juhik z Ruského Kerestura. Sam som porušal, bolo mi žalj, bo som videl veľa košarkašov, ktorí v Ruskom Keresture a nemajú kde baviť košarku i nemáme ani košarkašký klub, ani nič tam. Máme tu od strednej školy pa do 40 roky jest. Takže milo nám, že všetky возрасty tu. Viem ešte dívčata da še prijavia. Ja думам, že ideja barz dobra, pretože mladí u Keresture prezidenta nemajú barz dajakých slučovania a zanimací okrem turníru malým fotbalu. Evo teraz toho roku sme mali fotbal 3 na 3. Takže i toto tá hodím keľotelje ljeto vyplnené mladým. Turnir u košarki to išće jedno z čislenih sportskih zbuvanja u Huvalalje, ktoré takoj perši deň pricahlo krasne číslo na štiviteljoh. Zmahanja budu každý večer od 20 hodin i 30 minuti na košarkašskim terenu na pijacu, okrem jutrejšoho večara, keď bude napravena pauza pre manifestaciju Dni Keresturske paprige.